Pozdravujem všetkých. Poďme si niečo povedať k tomu, prečo odporúčam meniť v takých intervaloch rozvody na 1.2, PureTech alebo VTIčku. No, konkrétne kvôli tomu, toto som už trošku rozmazol prstom, ináč to bolo kompletne upchané. Nejaký bodel už odtiaľ aj povypadával. Takže tak, bolo tu. Čo sa potom stane? Potom sa stane toto. Kľúka je v rovnakom stave. Tieto motory, čo som ja zistil, nikto nerepasuje. Takže buď úplne nový, čo je nerentabilné, alebo potom jazdený motor a už len vymeniť. Samozrejme, pri jazdenke tiež treba dávať pozor, treba skontrolovať takisto sitko, či je v poriadku, čistúčke. Tento motor má najazdených, myslím, že vraveli 60 000 km, tento má najazdených 50 000 km, tento je úplne KO pre istotu. No, tuto si to ešte budeme rozoberať. Tuto bude ešte výmena remeňa, kompletná údržba, guferka, všetko treba pekne porobiť. Reťazka je v poriadku, olej čerpadlo v poriadku, ale remeň sa tu nemenil, to je evidentne vidieť, ale čistilo sa tu pravidelne. Myslím, že z Holandska to dovliekli. V Holandsku sa čistilo pravidelne sitko. Takže aspoň niečo pozitívne pri tom. Takže moje osobné odporúčanie: pri každej výmene oleja treba skontrolovať remeň, v akom je stave. A už keď je trošku poprskaný, treba ho vymeniť. On väčšinou vydrží tak 40. Asi by som trúfnem si typovať ešte tých 60 000, možno max. Ale treba ho meniť. Nie je to až taká finančná položka, lebo mení sa to pomerne ľahko. Len treba na to prípravky a hlavne to treba vedieť. Takže len toľko k tomu odporúčaniu, že prečo tak často meniť remeň. A hlavne používať kvalitné overené značky. Ja napríklad používam Inu. A hlavne treba dávať pozor pri týchto motoroch. Maximálny interval výmeny 10 000 km oleja a používať len kvalitný olej, najlepšie Total, lebo táto špecifikácia je veľmi, veľmi ojedinelá pri týchto autách. Takže toľko k tomuto, aby vás nečakala rovnaká robotka a nebojovali ste s takýmito srandičkami. Tak, zatiaľ čus.